Z galaxie Andromeda pochádzajú mimozemšťania, ktorí sa nazývajú Andromedania. Na rozdiel od iných mimozemských rás, napríklad Arkturiánov, nie sú súčasťou našej Mliečnej dráhy. Galaxia Andromeda je vzdialená asi 2,5 milióna svetelných rokov, pričom napríklad systém Plejád je od nás vzdialený len 444 svetelných rokov. Existuje veľa rás Andromédanov, rovnako ako existuje veľa rás v našej galaxii. Títo Andromédania sú láskavé, milujúce a priateľské bytosti. Ich oči sú o niečo väčšie než tie naše. Ich pery sú tenké a sfarbené skoro do svetlo-ružovej farby, zatiaľ čo ich uši sú umiestnené trochu nižšie a sú o niečo menšie. Ruky a nohy sú útle, s dlhými prstami. Výška mužov sa líši a pohybuje sa od 150 do skoro 200 cm. Výška žien sa pohybuje od 150 do 180 cm. Andromédania spia zrejme len 2 hodiny denne a disponujú telepatickými schopnosťami. Sú to strážcovia mieru. Pôsobia vo vyšších dimenziách a sú považovaní ako obrovská sila proti drakoniánskej ríši a ich zotročovaniu. Andromédania z hviezdneho systému Zenedy boli prijatí do Galaktickej federácie svetla približne pred 3,5 miliónmi rokov. Sú považovaní za odborníkov v mnohých vedeckých oblastiach. Podľa Alexa Colliera Andromédania nepochádzajú priamo z hviezdneho systému Zenedy. Boli jedným z humanoidných druhov, ktoré obývali hviezdny systém Lyra. Po vypuknutí Veľkej galaktickej vojny a po začatí likvidácie Lyranov drakoniánskou ríšou pred miliónom rokov, boli nútení opustiť svoju planétu. Boli prenasledovaní inou rasou a museli žiť v dutých asteroidoch a na mesiacoch. V podstate žili na lodiach, neustále sa presúvali a hľadali bezpečné miesto. Pomohli im bytosti z hviezdneho systému Cassiopeia a bolo nevyhnutné, aby im bola poskytnutá pomoc, pretože by v tejto extrémnej situácii nemuseli prežiť. V tom čase boli Andromédania pod určitou diktatúrou, pretože boli v štádiu prežitia a jedna osoba prevzala moc nad ich civilizáciou. Boli presunutí do 2 slnečných sústav v súhvezdí Andromeda, ktoré poznáme ako hviezda 42 a hviezda 44. Hviezdu 42 nazývajú Zenedy a stala sa ich hviezdnym systémom. Zenedy má 27 planét. Hviezda 44, ktorá sa nazýva Tyšty, má 9 planét a všetky sú buď rovnaké alebo väčšie ako Jupiter. Veľa ich planét obsahuje dostatočné množstvo vody. Niektoré z nich sú vodou úplne pokryté a život na nich prebieha ako aj na povrchu, tak aj pod oceánmi. Andromédania majú veľmi blízko k mimozemským skupinám z hviezdnych systémov Tau Ceti a Cygnus Alpha. Skupina zo Cygnus Alpha má veľké znalosti o akustickej technológii. Niektorí z nich žijú tu na Zemi, ale sú úplne izolovaní vo veľmi vidieckých komunitách. Pôsobia tu len ako pozorovatelia. Technologicky sú Andromedania pred nami zrejme niekoľko tisíc rokov. Ich vnímanie rokov je úplne odlišné od toho nášho. Náš rok predstavuje 365 dní, čo je jedna rotácia okolo nášho Slnka. Andromédania ako aj veľa iných mimozemských rás, však počítajú roky úplne iným spôsobom. Vo svojej koncepcii plynutia doby, považujú koniec roka vtedy, kedy sa každá bunka v ich tele úplne regeneruje. Ak by sme počítali roky rovnakým spôsobom ako oni, jeden náš rok by sa rovnal 7. V našom vnímaní času trvá ich telám približne 34 rokov, kým sa každá ich bunka replikuje. Aj keď sú Andromédania veľmi pokročilí, sú len jedni z mála zo všetkých mimozemšťanov, ktorí nám pomáhajú a podieľajú sa na našom vzostupe. Aj keď sú Andromédania členmi Galaktickej federácie svetla,
Majú svoje vlastné intergalaktické zriadenie známe ako Andromedánska rada. Andromedánska rada pôsobí na medzigalaktickej, medzihviezdnej a medzidimenzionálnej úrovni a spolupracuje s benevolentnými hviezdnymi systémami a planétami, na ktorých je inteligentný život, či už v Mliečnej dráhe alebo v iných galaxiách. Zaoberajú sa všetkými známymi negatívnymi mimozemšťanmi, ktorí spôsobujú problémy na Zemi. Podarilo sa im zničiť ich operačné základne na Marse a Mesiaci. Používajú vysoko pokročilé zbrane na zničenie podzemných základnien a tunelových systémov vo Virgínii, Koloráde, Novom Mexiku, Arizone, Nevade a ďalších, aby odstránili posledné zvyšky negatívnych mimozemšťanov na planéte. Postupne pracujú aj v iných oblastiach našej planéty, aby zničili zostávajúce podzemné a podmorské základne ovládané negatívnymi mimozemšťanmi. Tie zahrňujú dve už teraz zničené podmorské základne umiestnené na Blízkom východe a vo východnej Ázii. Najväčšiu koncentráciu týchto mimozemšťanov však mali Spojené štáty. Teraz sa zameriame na andromedánske duše inkarnované na Zemi. Možno ste medzi nimi aj vy. Keďže nie sú súčasťou našej galaxie, počet andromedánskych duší inkarnovaných na Zemi je menší, ako počet iných bytostí z Mliečnej dráhy. Ale v porovnaní s inými bytostiami, ktoré sem prišli z inej galaxie, je ich tu stále dosť. Niekde tam vonku žije 800 000 ľudí, ktorí majú andromedánsku dušu. Zvyčajne si uchovávajú len malú časť svojej pôvodnej energie. Ich frekvencia je totiž odlišná od frekvencie našej galaxie a zdá sa, že to ovplyvňuje inkarnáciu a množstvo energie duše, ktoré môže byť udržané v ľudskej trojdimenzionálnej forme. Väčšina z týchto ľudí ani nevie o svojom andromedánskom pôvode a majú v sebe len zlomok svojej andromedánskej energie. Títo ľudia sú často tichými bojovníkmi, ktorí pôsobia v pozadí a nepriťahujú na seba príliš veľkú pozornosť. Sú to pomocníci pôsobiaci v tieni. V ich nenápadnom správaní je ukrytá veľká sila. Pôsobia uvoľnene a vyrovnane. Majú však veľkú schopnosť pôsobiť na ostatných a často sa boja svojej vlastnej vnútornej sily a nie sú si istí, ako s ňou správne naložiť. Už len svojou prítomnosťou tu vytvárajú nové energetické dráhy medzi našou galaxiou a galaxiou Andromeda. Toto je prijatá správa z knihy od Elaine Thompsonovej, v ktorej Andromedania hovoria o zablokovanej sile nášho mozgu, o interdimenzionálnych možnostiach, ktorými disponujeme, a molekulárnej reštrukturalizácii tela. Ľudská dualita je reprezentovaná dvomi časťami mozgu. V skutočnosti je logické fungovanie mozgu nevyhnutné len v nižších dimenziách. Čo sa zdá byť logické, je to, čo sa objavuje v realite, ktorú vidíte, v realite, ktorú ste vytvorili. Je logické, že jedna tehla leží na vrchu ďalšej tehly. Ak si ale odmyslíte logiku, ostane vám len energia, a vy neuvidíte žiadne skutočné oddelenie medzi tehlami. Keď zabudnete na nevyhnutnosť trojrozmernej fyzickosti, zabudnete na nevyhnutnosť logiky. To sa nestane automaticky, ale príde to s porozumením. Keď začnete chápať, budete vedieť, že môžete meniť tvar alebo sa ocitnúť v priebehu okamihu niekde inde. Budete chápať, že ste schopní lietať, vysielať a prijímať myšlienky pomocou telepatie. S týmto pochopením sa stáva ľavá logická hemisféra mozgu zbytočnou, a skôr je z nej prekážka ako pomocný nástroj. Pre vás je logické, že neviete lietať. Ak by som sa vás teraz spýtal, či dokážete lietať, odpoviete, nie, som príliš ťažký. Gravitačná sila je príliš silná. Ak opustíte svoje fyzické telo, potom sa môžete voľne astrálne pohybovať. Ale ak ste vo svojom tele a stotožňujete sa so svojím telom, vaša logická myseľ vás začne presviedčať, že niektoré veci sú proste nemožné. Logická myseľ vám hovorí, že rukou jednoducho nemôžete prejsť cez stenu.
V realite, v ktorej sa manipuluje s molekulárnymi frekvenciami, je možné všetko. Ako druh prechádzate cez logické myslenie k priestorovému mysleniu. V pravej hemisfére sú uložené všetky vaše skryté schopnosti. Pre ich úplný prístup je potrebné nesnažiť sa logicky všetkému porozumieť, ale poznať, cítiť a pochopiť pojmy bez slov. Ak dokážete aspoň na moment zabudnúť na svoju logiku, začnete si uvedomovať mnoho úrovní a fáz vývoja, ktoré môžu byť dosiahnuté pravou časťou mozgu. Ste technologická spoločnosť a pre fungovanie v trojrozmernom prostredí potrebujete, alebo ste v minulosti potrebovali, väčšie zapojenie logiky a porozumenia. Ak zasadíte semeno, časom začne rásť. To je logické. Sú to však len základné elementárne fakty. Čomu nerozumiete je, že keď zasadíte semeno, bez energie stvoriteľa nikdy nevyrastie. Táto energia je všetko a preteká všetkým. Taká je skutočnosť. Máte schopnosti, o ktorých neviete. Máte schopnosť zmeniť svoju bunkovú štruktúru aj energetické telo. Oblasť čiernej hmoty je časť mozgu, o ktorej vaši doktori a vedci vedia veľmi málo. V tejto oblasti mozgu sa nachádzajú schopnosti molekulárnej zmeny, úplnej reštrukturalizácie tela. Tu na Zemi ste všetci žili v materskej škôlke. Učili ste sa základy. Teraz je ale čas absolvovať strednú školu.